Nazdar děcka, chcete vyhrát skin do Counter-Strike? Klikněte na video v popisku. A nyní si užijte video. Samozrejme, musím ho hrať kvôli tomu, že máme sobotu ten duel a potrebujeme vyhrať. Najhoršie budú puby, ty kokot. Tie puby budú príšerné. Čo ti jebe? To bude proste úplne, že ohalus. To bude úplne, že ohalus. Takže Realm, Apex, Fortnite a puby, hej? Gáš. Lighthawk do pozadia. Kamoško, teraz ideme hrať. Bráško vec. SLF Eva Boss. Čo to kurva je? Says she wanna fuck with the boss. Baby, I'm here, what's good? Late night glide, we can go. And we bring it straight to your hood. Four nanks in the back, okay. That boy got dropped, I stood. My budeme hrať vlastne normálky asi, že je toto? Normálky? Asi budeme hrať normálky, sola. No nejaká chudá táto fokus. Dobre, nejde počúvať, ideme hrať, bráškovec. Adiges. Hej, vyžiadajte sa mi kameru, chlapi, to skúsim cez nejako postihať a nastaviť ju, nech to je pohode. Pohodička. Jak musím spraviť tento oblúk? Jak sa by tento oblúk horný? Dá sa to aj takto spraviť, tento oblúk horný, nedá? Dá sa takto rozdeliť sa mi za napolku. Jak sa nastaví mírení v PUBG? Jak máš nastavený mírení? Na hold. Reset na kolečko, to by som mal dať, no. Dobre, takže... Mojím plánom bude asi začiatok dopadnúť sem, Tilted Towers, lebo sa nám nestáva ani nič také. Keďže Miken vie stáva dobre ako kot. A keby mi nenáhodou končí zóna v tomto, tak ti hovorím, že pohoda. Koľko chýbalo sekunda? Sekunda či koľko chýbala, povedzte mi. Ty môj kokot. 2 sekundy, koľko do píče. Oh, bože môj, ty kokot. Mňa jebne, sa to bude ťať aj v sobotu alebo v nedelu. Prvá hra za nami, ešte verí, že ešte verí. Čiže ti tohle zabiť vo Fortniteu, ukáž. Vieš najhoršie, že však oni ma normálne zabijú, pozrieť čo robia. A na joystickoch títo feťáci tam valia a kokot. Pozrieť ak tento ide. Ty kokot. Čo si bláze? To je presne ono, čo ma tam zabíja. Vylej Fortnite! Bude, tu je sniper už. Tu je aj v tejto hre, chlapci.
Spike vyšel si toto hry do baráku, to byla jiná heba. Dělej v sobotu nebude, jebem ho. Koho dílej, jebem. Požívám Fortnite? Lebo máme stávku s kámošom. Dobre, máme jeden kill chat, druhý rán za nami. To sme prežili teraz, tak hodí sa sekund viac. Ty môj kokot. A vidíš ten joink? Jak tam dopadol, že kokot mám zbraň, že jaká paráda. Kde? Čo ten Reddy ináč, že sledujete ho niekto, alebo niečo pridáva nejaké fotky, alebo niečo také? Ja som vôbec nevidel, nikde. Na Twitter nič nedáva ten blázen. Píče, som zabudol zaplatiť paušal. Na Instagram dáva? Ja neviem, jeho Instagram do píče. Počkej jeho Instagram. On je v tom Mexiku, aby sa nám chcel strašne ísť do píče. Alebo bol teda. Ukážu ti, jak vyhrávať PUBG, naučite strieľať z auta S, viny na pubu, hej. Len dáme ťažšie v tom, že tam na začiatku je 20 ľudí, vieš, čo tam nemajú čo robiť, to piče v jednej budove. Dobre, pomoň. Tilted, pomoň, tilted. Úterý sme ti mieli pripomenúť zaplatiť Orange, si sa mňa vyjebali vysvine, že? Možno by bolo dobré čet, fakt, že urobiť iba prvý loot a snaží sa zobrať mecha. A má to v píči, vieš? Nerieši ďalej nič. Dobre, toto je obsadené. Čo nie je obsadené, chalani? Aha, to je tu iba štít, dobre. Som potreboval presne vidieť. Chalani, máme niečo? Neviem, čo to je. Čo mám som sedieť do vyjebanou? Mieli sensku alebo čo? Úplne maličku. Alebo som prepol DPI nejak skurveno. Chcem tu zbraň? Ty kokot. To mi nehovor. Tak to mi nehovor toto. Toto nie. To nepreseli, že je tu vec. Fú, tak to mi až zle. Dverami vpravo.
skôr restíček. Zabili streamer, gratulujem. Dobre, dám ti ešte šanci top 10 a máš 2 subs. Lesbians, jojo, píče, už s týmito stávkami. Ty normálne vidíš, že zomrieme v prvej minúte, tak hneď stávečka. A keď vidíš, že to ide, že tam sú pepegy jak kokot, tak koko nič, držíš píču. Kill rovná sa zap, to by bolo lepšie. Dobre, dáme tam trošku vysiť senzíciu asi. Trošičku. Čo malé? 0,34. Koľko tam dáme do piče? Takto. Vydrž 3 sekundy a máš 1000 subov. 3 sekundy budem sa snažiť, dobre? 3 je dosť popravde. Pome! Koch tu je dosť? Niekto nižšie než ja? Či sme v pohode? Hej, mali by sme byť najnižší všetci. Až na hentého blázna. Ty sú ešte lepšie na tom. Takže pome čo najďalej. Tam čavo už pristáva, očividne. Aj tu. Tu jedného. To nie je. To nie je do piče skurvenej. Mali sme kill chat. Už sme tam boli. Fortnite. Rybne bude resub, díke z Apex. 2,9 sekundy, ale píču, to bolo viac, kokot. To bolo na 100% viac. Stopercentne. Od 20 je preč, hej, za chvíľočku aj, za chvíľu. Zaplodíme do píče. Zaplodíme do píče. Prečo som depí, alebo čo si nedrúžiš, strašne pomaly som tým. Ja smyknem, ale to, že mi sa dopíče o nič. Trochu viac, trochu. To je ono, to je ono, 0,43. Koko noha, to je ona. Čo to baví noha? Chcem to vedieť, stáva strašne dobre v tej dobre. Dostávať jebať, ale editovať hlavne rýchlo, vieš. Osemsto mám. Bome! Prosím! Už zapínaš pangla, poj. Vydrž 1,4 sekundy a máš 10 subs, stigmat nice, budem sa snažiť. Ja,
Go! Go, skôr! Chlapci, moc vás, moc. Moc. Preby. Ešte niečo, som sa kto? Niečo, ktorá si ho zraneš. Čiže som sa zúdať. Toto je čo? To neviem, čo je. Dobre, toto. Táto modrá vec, six shooter. Čo je? Kurva! To nie je! Kurva, tu zabije vlastná zóna! Jeden hit, prosím ťa. Kurva! Máte mi vola. Čo je? Haló! Som zrovna vo Fortnite, skurvenec. Čo je? Čo som hral? No. Kvôli tebe. Nebol si už? Ešte nie. Nebol si. A ideš? Za pol hodinu môžeme ísť. Za pol hodinu? No 20 minút. Počúvaj, akože som nájdený, že zrovna som také babi, ale jak by sme išli do Lauka, tak by som išiel vojme. Ty koko, tam sa máme čoho nájsť? Ty koko, som tam sú aj stejky, všetko, tam si jebieš čo... Stejky jebiem, to je hnus. Ty chceš palacinky? No však dojde, premyslíme to. Buď poďme tam, aby som dal možno aj činu nejakú, alebo nejakú sračku. No tam sú palacinky, tam je kokot. No, tak poďme tam, dám si rezance alebo niečo, pohode. No super, super. Na to hodinu? 20 minút dojde, čau. No super, čau. Zahraj Team Rumble, je to ako deadmatch v tomto? Nie, dneska si zastrelame a večer keby to hráme, tak pôjdeme trénovať stávanie asi. Real má Apex, to sa nebojím vôbec, vieš. Real mi proste maximálne 2 rány výhra. Apex je taký, že hej, to sa dá proste vyhrať, to je pohode, vieš. Lebo som tam bronze rank, tam sa mám proste absolútne pepegy. Tam sme mi vyhrali, keď moji blázni mali 100 damage v týme. To je úplne, že podľa mňa nič. A ty kot, no Fortnite a Pabi, no, do píče. Dávaj sa, ja už sa nestavkujem s ničím, chlapci. Vy robíte priebané stavky, som zistil. Kedy to bude? V sobotu alebo kedy? V sobotu alebo... Nie. Mirek, poďme. Som za. O koľkej to bude, ešte neviem, chváň. Ešte neviem. Dohodneme sa s Mikenom, dneska sa dohodneme. Poďme na sobotu alebo nedelu, možno v nedelu. To dáme od nejakej 18. by sme, alebo 17. by sme sa tu stretli. Že? Alebo to je strecha? Kalach? To je dobré.
To je kokot. To je kokot. A on to bol celý čas tejto izbe si predstavte, jenom aj za tým múrikom. Jedno vidím, počkaj. Miss. Jop. Ako povieš. Počkaj, tady do aj healuje hneď tá sračka? Odpadávam. To je lepšia brokovnica, čet. Tento ako si netušil chalanisko. Tento chudok hlavne nemal nič, ty kokot. Tento hlavne nemal nič. Toto čo sme jebli hore. No ja som mohol mať šíd, len som jebli kokot, vieš, ja som nevidel, že... Zapíšme, čo hodím na zem. Dávaj HPčko. Počkaj. Nie. Čo? Dobre. Počúvaj, to nebudú takto oni čakať, že nie, prosím. Čo im to jebe? Proti amatérom, jak som ja, budú takto oni stáť, ty kokot. Im to kúruje na hlavu. To je čo? To mám. Pozorujem nejaký štít, okamžite. Mapa? Mapa je piči, musíme ísť. Oh. Toto bude príjemný útek, chat. Fortnite je najlepší hra, tomu ver! Lalo, Pablo, a ja tu koľko? Gino, ty záb, ďakujem. Díges. Díges, starec. Modrý kalach. To chcem. Chcem pumpu čet? Počet, tu je aj snajpera, takže čo teraz? Zoberme snajperu čet. A si berieme snajpera. Bože, mám ju.
No, sniper bude dobrá. Musíme okamžitě jíst. Okamžitě. Nemám jumpy, nemám kurva. Kombat droga je top, ne? Hentá druhá modrá. Většinou, keď som Ghost Fight, tak prehrám, takže. Toto sú iní feťáci. Mech je predo mnou, čet. Už niekedy win v Fortnite. A ja som to hrával, keď to prišlo, kamoš, keď som dal 100 winov a vtedy som prestal hrať. A vtedy bolo jednoduchšie, lebo vtedy ľudia nestávali, vieš, teraz som píči. Teraz to hrám asi 5 hodín, dajme tomu. A mám jednu výhru. Co to kurva je? Mech proste. Transformer. Bombička. Ste chlapci, nejaký. Môžem do piču zlietať? Ďalej krúkaš vyletieť teda kedy. Čo teraz? Vieš, že by som mohol ísť? To, čo je nado mnou, to ísť rozjebať asi. Toho robota nikto nemá. Až navždy. Že lekárnička? Lekárnička, že?
Chcem vôbec toho mechačec, alebo jebeme na ňo? Zaň ho jebem. Aha. Už som tam jedného videl. Hala? HALO?! To čo je? To kam strieľa tá zbraň? Počúvaj, to čo je, ty kokot? Však máš shotgunu? Však ale som s kalachom a vystrelil som 30 nábojov, ty kokot, na 5 metrov, čo ti to jebe? To ako si myslím, že ako keď strieľam na blízku, ako zajebem, nie? Tak, to mi je halus. To je jaká pičovina. Že jo, že takhle kalach funguje. Veľký damage, ale zlé mierenie. Jen to je zlé mierenie, však to bol doma je ty kokot. Ja som mal dokonca aj ten veľký crosshair na ňom si predstavil, ja to netrápalo. To je jaká pičovina. Mňa jebne. To bolo čo? Dobre, jebeme kalach. Ty kokos. Aká není problém, to je niekto neumí mířiť. Aha, aha. Asi. Asi to bude tým, no. Meral som nad neho totiž. Alebo pod neho. Skurvený blum. Čím máš väčší crosshair, tým je viac nepresný. Však ale bol som od neho meter, to mi nehorší, že som od neho raz nemohol trafiť, ty kokot. Brokovenicu, čakaj, mám maličko HP, ja som myslel, že proste iba trafím raz kalachom, ale očmi som nebol trafiť, vieš? Kandy skáču všetci. Oni sú sem na to ten meteoroid, skurvený. Dobre, kam idem ja, kam idem ja, kam idem ja. Tilted, poďme. Klip, to si pozri. To by som nechcel vidieť, ja som nechcel, aby som to zažil len také čosi. Maja, tu si ja 5 mesiacov, čau. Čau, čau, čau. On mal isto PlayStation, ten čo ma zabil, však 100% si nevidel, však ho nevedel nič trafiť. Ale ja si hovorím, že tebe jebe, že on je mŕtvý, však mám kalach modrý, ty kokot, že ho vyfulautím jak žebráka, kokot z piču. Vyfulautil som sám seba. Na ranu do piče. Hlavne, že nadával na to a teď to hraje, ale vieš kvôli čomu, bráško? Či nevieš? Či len si vystredil takto na slepo? Bow Classic? Nah, jebem ho. Jebem. Možno ostri mi zaskážem za rogunu pre Under City, ale... Naslepo si vystrelil, čo? Protože som nenasiel tú kameru stále do piče. Piče, to už ideme hrať? Dobre.
menu. Dobre, na super sme mali vypnúť, že... Cleaning mod... HDMI info display off. To je ono. Language. To asi bude iba anglicky. Svenska, norska, polsky, česky, ale koko. Máme to český chat. Číslo souboru, verze, reselovať nastavenie. Pomer strán. Kvalita jemné. Necháme kvalitu jemnú, uvidíme, čo s tým. Dobre. Veľkosť snímku. Tam ideme. Je park. Aha, ten sme nestihol. Chcem niekam. Zaraj tým Rumble tam potrebuješ aim a stávanie. Aj mám ťažko v piči, keď tu je Bloom, starý, popravde. Robotík vľavo? Nie, to mi zdalo. Čo je Bloom? Že máš jedno, ako máš crosshair na ňom, proste prvá rana je presná a ostatné je Bloom, že idú v určitom rozmedzi random do strieľa. Píče, zase keď na tie schody. Hej, a tak to je Bloom na schvál, vieš. Tu je Bloom na schvál spravený. To nie je, že akože umilom. Oni mohli zrušiť 1000 krát a... Ako obmedzili ho na ten prvý náboj, alebo keď dlho nestrieľaš. Aby si mal presný náboj, ale... Stále to bude Bloom. Nie je nadšený z toho, ale čo spravíš? Už nejaké výhry dneska? Žiadna, kamošku, žiadna. Mali sme jeden dobrý ráno v pubuch, ináč ani kokot. Hrali sme do snipermi, vieš? Sme len strieľali a počúvali. Ty by sa odnižaloval, ale kokot. Fóra bude najďakší? Nie, podľa mňa bude najďakší je puby. Na pubu aj 5 mesácov, všaká vec. Nid dem, 2 mesáce, má to ešte raz díkes, díkes. Kalas, ty kokot. Nie je šanca, že oba vyhráte aj Fortnite puby, ale tak Mikend vyhrá hra dobrej Fortnite. On je stavač dobrý. Ale puby budú house. A neviem, ako spravíme to poradie, ty kokot. Furt ma to zaujíma, že ako dáme poradie. Možno dáme, že nech si spraví hoci kto, aké chce poradie, vieš? Asi, nech si vyberie, kto aké chce. Možno. Alebo všetci si rovnaké. Ale už má
ale hneď zbrám ten kokot skurvený. Ja by som na sebe nesiel len vyťahnuť tý kokot. Keby som ja na jeho strane, tak by som isto nesiel ani kokot. Heal, chlapci nejaký. Si to moc netrafím, čo? Dobre mi napálil až s tou pumpou, to dáva dosť kokot. Zorem pumpu. Dobre, chcel by to nejaké healy, má tu niečo blázen. Čo s týmto? Hej, tá komodka by v tom lepšia, že je rýchla, to je pravda, ale táto dokáže dať na jednu ránu, vieš? A keď mám 30 HP, tak proste zomrem tak či tak, vieš? Takže môžem dúfať, že to trafím na jednu ránu a mám píči. Išiel preč? Strašne malo života mám, čo to je strašne maličko. Pasol sme kovie bol. Horšie, že ja neviem, kde som mu dal. To bolo jedla v baráku? Bolo tuším tu. Dobre, mám tu nejaké šíť. Mapa? Do piče. Žiadne mapa značiť. Zabrám toto. Tento drumgun asi nepotrebujem, že ten nám do piče asi. Či? Tak to spravíme asi. Asi. Mapa je vybavená. Počítaj, že tu sniper som bol zvrčiť, to je. Ten hitscan, čo dáva. Miesto... Neviem miesto čoho, miesto tohto. Možno. Uvidíme. Tento granát, čo robí, je to, čo hodí ten taký slis a tam hnieš tom, že? Ešte neviem, či to je sobotu alebo nedeľu, chalani. Dneska to dohodneme.
Počkaj, nemám teraz tý, koľko da vlastne nemám teraz nejakú M-ku alebo niečo? To je veľa trampolina odraz, hej, som nevidel do piče. Vieri, čaho. Som vedaj na to sobotu do píče. Tu je pre mnou jeden čaho. To je čo, vytrestám s touto zbraňou. Vo vode nemôže stavať, že? To by som mal využiť. Ty koľko to čo len postavil zás? Neviem kde bol, vôbec som ho nevidel, ty kokot. Ah, bože, to bolo... Moc! A donesajú, že musíte vyhrať, hej, hej, vyhrať iba ten, kto vyhrá všetky. Nebudeme to robiť, že z polovice vyhráš, alebo vyhráš o minútu, to je bapes. Proste, kto vyhrá prvý, všetky 4 hry vyhral. Jak nevyhráme, ukončíme to, dáme to na iný deň. O týždeň, rematch napríklad. Táto hra omlazuje o polovinu. Hej, no. Nie, že omlazuje, ale že tvoj vek neporuší ten ich priemer v tej hre, či jak to povedať. O čo hráme o 200 eur, starý, o 200 eur. V tejto hre, či sú auta alebo dopravné prostriedky, vieš čo, je tu snowboard. Je tu taký veľký mech. Až neviem čo. Spod 2000 eur, nech to dáme, ja viem, vieš čo, môžeš dať ty výhercom 2000 eur, čo povieš? To už nie je zaujímavé pre teba. Či? Čo, hráte to, kým nevyhráte? Vieš, dáme to časom obmedzené, dáme to napríklad od 18. alebo od 17. do polnoci, alebo do 1. rána. Každej v tej stávke, nie ja, s víkendom sme si takú dali. Teda to vymyslel, ja som to spravil tak, že dám stream, že stream maratón, že vyhrám každú jednu hru, že aj dlhší, ale víkend sa nejako, ne, pripálil ku mňa, že jedna v jedna. Ani jeden, ani jedna výhra? No ale píču. Jasné, že budú. Fortnite vyhrá Apex, teda... Víkend isto vyhrá 100% Apex. Aj keď ja tam budem mať v Apexe proti sebe bronzákov, takže ty kokot. Kto vie, ale on vyhrá isto Apex. Reálne podľa mňa vyhrám ja. A Pabi budú proste takí, že Fortnite vyhrá on, ale najviac sa zožerú Pabi podľa mňa. Pabi budú pretlak, ty kokos. Aj snajperici, aj všetko, vieš? Milujú kalach.
Ten je prostě nejlepší. Nemohol som strieľať, ty kokos. So bad, boys. So bad. Dobre, chová, stíham ešte jeden nábor, nestíham. Do piče. Už napíšeš si Fortnite. Napíšem už nie, že končím. A... Počkaj, všetky brokovnice aspoň si myslím, že také, že keď prebiješ, tak môžeš vystreliť počas toho, vieš, že to prebiješ dva. Na toto to nemá, kurva. Som sa pekne ojebal. Všetko solo? Aha, všetko poviem solo. Fortnite bude pre mňa pretlačený. Bude, že si jebeš, že neviem stávať vôbec. Na čo mečka 15, neviem, že on je retardovaný, on mečka vždy. On je proste, on sa zasekne v telefóne a to ako zabudne. Tam sa normálne stane veľakrát, že ja idem tretiu sériu a on proste prvú, lebo proste zasekne v telefóne. Matej je proste borec v tomto. On čas mu nič nehovorí, alebo nič sa dohodneš na nejakom čase, vôbec ale. Naposledy som mu ani hovoril, že si nevá sériu, že som mu podľa bol po ramene, že nabok, že idem druhýkrát ja. Som mu musel žiť proste, vieš, lebo on proste... Bali. Kam idete? Ja ideme sa nájsť niekam. Ja by som žiť na Čínu, ale asi. On chce ísť na palacinky, aby som žiť Čínu asi. A pešte len v troch, ale môžeš to aj rád solo a dať si dvoch random bláznu, vieš? Fortnite prejebe, PUBG vyhraje, Realm vyhraje, Apex prejebe, tak sa vidím ja. Čo keď to bude remíza ináč, ale to tam bude stať, že? Vlastne nemôže, tam je iba, tam sa hrá iba na výhru, že dá prvý 4 killy, takže nič. Revolver to je čo? 25. Dáčko. Ona... Koľko som mal s tou hlavou, čet? Okay. Dve hlavy z brokovnice. Never lucky boys. Nie, dáme to asi tak, že ešte nevieme poradie her chláni. Ešte nedušíme poradie her, aké to dáme. Keby dáme prvé PUBG, tak podľa mňa ten, kto vyhrá prvé PUBG, tak ten, kto vyhrá celé. Takže PUBG by mal byť asi fakt, že rozstrel, že finálne. Asi ak to spravíme, v finále budú PUBG asi. A prvý bude buď Fortnite, alebo Realm, potom Apex. Keď to je na V1, cez víkend, chváme, cez víkend, sobotu alebo nedeľu. Máš nikdy navrstal toto? Ja nie, nemám. Mal som, ale keď si nám prišiel a išiel mi to robiť, tak sme to zmenili úplne.
Nie som to podľa obrázku a dokonale, vieš, som povedal, že ich dojebe štecové one čiary a tak. Nie, to už nerám, chlapci. Teraz nerám vôbec. Nie, rozohrávka Real mi bol dobrý, podľa mňa. Potom Fortnite, potom Apex, potom PUBG. Koľko, tak by som mal možno aj Apex druhý. Buďme na Discorde, hej, budem blízko. Isto. Však to nebude úplný, že ho ne. Že hej, nemôžeme rozprávať, alebo nemôžeme si všímať čerstvo, píči. To zase taký tryhard, to jebem. Prejde sa HPčer, shit, no problém. Ešte minimálne jeden niekde, minimálne. Môžem mať dvakrát MK. Mám jednu MK. Jak dobre vidím. Ver. Na teraz tempo. Ten ako čo zaspal? Čakal na niekoho. Miro, čau. No, teraz máme úplne, že dobrý ľud aj všetko. To by sme akože nemuseli pojebať, popravde. Kde bol ten kód? To bol len... Kde som ho zajebal? To môžeme zobrať? Čiže by sa mi ľúbili povedať toto. Dobre, čiže jedno som zajebal hore. Tuším. A neviem kde. Bol tu niekde. Bol naľavo. Je hen tam, jak sa tam dostal ten kokot? Je tam niečo, by som chcel?
Ani nie. Ani nie. Hore nado mnou. Dojemky náboje, máme 200, máme píči. Toto by som chcel tiež shockwave možno. To je jediné, to je moja problémá jediná odpoveď na tých stavačov, ten shockwave granát. Dokážem proste s ním zahrať. Možno by som mal zobrať shockwave miesto granátom. Tu je koľko toho prosím na tých bední? Dobre, poďme preč. Poďme preč od auto. Neviem kade, ale poďme. Nehrali tu toho sračku. Ok. Ok, Petron. Frodo, idem na tých 27 mesiacov, čau. Dobre. Čo mi poviete na to, čes? Čo mi poviete na toto? Že sme jebli. To čo tu robíš? Ja nemám vôbec materiálu už, akože vôbec. Ja som nemal vôbec už materiál 0-0-0, mne je zle! Ty môj kokot! Frodo, ešte raz díkec, počkaj, vydrž, napíš tu Maťovi, že či mám ešte čas na jeden run, alebo nemám. No, si tu? No, idem von, čau. Dobre, ešte večer. Ideme večer. Dobre, večer budeme hrať asi, jak som povedal, puby s Mikenom asi. Dua pôjdeme spolu, skúsi vyhrať. A potom bude DBD, 100%. Asi teda, nie 100%, pretože potrebujem trénovať. Takže bude niečo večer, dobre? Niečo. Takže, ideme do piče, kde ste tu boli. Skúsim na večer nastaviť tú kameru, či pôjde alebo nepôjde. A jak to bude dobre vypadať. A hej, vidíme sa okolo 20:30, dobre? Idem sa nájsť, dobrú chuť, pekný deň a hej, díky za prostrímu, ako vždy. Papak, počka.